Čaute. Tak dneska skúšam prvýkrát tento Sniper Hood od VSO. Zatiaľ som sa prešiel nejaké 4 km. Cítim sa v tom celkom pohodlne a vyzerá to fajn. Len vám tu chcem poukazovať nejaké detaily. Tú šnúrku, čo som vravel aj v unboxingu. Vyzerá to takto pofidérne. Čiže budem musieť ešte opáliť koniec a dať pozor, aby sa mi nerozmotovali tie úzle. S ňou si môžete takto stiahnuť tú kaputňu, keď to vidíš. Na druhej strane je taká istá, keď som ju nevyťahol. Potom prosím A03 asistenciu. Tu môžeš ukázať, že tu mám túto jednu šnúrku na konci na sťahovanie. Prvá sťahovačka. Môžem ťahnuť mi. Potom tu pod pazuchou je ďalšia, kde si to môžete dotiahnuť. Díky. A potom ešte tu niekde by som mal mať ďalšiu, kde celú takto dávate dokopy, ako keby. Máš to? Môžu aj roztiahnuť. A môžeš to dotiahnuť späť. Čiže tak. Potom ešte ukáž, tie suché zipsy sú fakt také lacné na tom. Ja dúfam, že to tam bude držať, ale nepozdávajú sú také z papiera. Alebo z umeliny taký jemný. Aha, toto vidno, že to je také lacnejšie, ale podľa mňa sa to dá nahradiť. Ale previs je pekne urobený, lebo má to na plastovom klipe a je to veľmi dobre prešité. Hej, aj tá sieťovina tiež sa mi dá celkom fajn. Tu som sa dole zachytil o šípček a neroztrhlo sa. Čiže toto bude fajn. Tá farba si myslím, že ku gorke sedí super. A tiež je aj presvitná, čiže keď, tak ako ty si vravel v jednom videu, čo si ukazoval tú svoju gilly kapucňu, alebo ako to mám nazvať, si vravel, že pozeráš z boku a že vidíš cestu, hej, tak ja takisto to budem v pohode vidieť. Uvidím, či si dám na to aj nejaké maskovanie, lebo sa mi to páči, to tak drsne vyzerá teraz. No a zo zádu ešte sa otočím, hej, je to len tak hore ponad suchárku, také, ja to volám jak bolérko pre ženy. Čiže zatiaľ spokojnosť na prvýkrát. Uvidíme, tento rok to riadne oskúšam. Čiže asi toľko z mojej strany. Teraz vám ukážem tu na A05. Čaute. Tak nekonečne po dlhom čase vyšla Vesta, ktorú som si objednal z toho super obchodu. Jedná sa o aké to číslo je? 117? 6H117. Vyšla mi možno, že po 4-5 mesiacoch. Dlho som sa načakal, nakoniec to došlo. Neviem, či budem ukazovať presne detaily, aby to bolo zrozumiteľné, viditeľné pre každého, lebo sme tak v rýchlosti ukáž. V rýchlosti, no čo, sú tu veci, ktoré som ja požadoval od Vesty, aby tam boli. Napríklad tieto zipsíky, vidíte, tu sa dostane vlastne pod Vestu, tam si niečo uložím. Len sklamaním bolo pre mňa to, že vlastne tieto klipy, ktoré tu sú, ktoré vidíte, tak oni sú šité ponad zips. A keď ja teraz chcem rýchlo stiahnuť zips dole, tak ma zastaví ma ten klip a teraz čo ďalej, hej, to čo musím to, hej. Pritom tá Vesta z Veľkej Británie, ktorú som mal predtým, mala to zvonka strane, že som to roztiahol a pekne som mal vrecko až dovnútra, hej, takže to je taký jeden malý detail, ktorý by som asi zmenil, možno, že to aj prešijem, neviem. A druhý detail, ktorý, nie detail, podstatná vec je, že tá Vesta má nejakú svoju šírku, až kým prijete pod pazuchu, hej. Sú tu dve sumky na obidvoch stranách. Tie krajné majú ešte aj takú zúčku, vecičku pre svetlicu. No a samozrejme, začnete ich napájať a sú tu ako keby 4 stĺpce. Každá sumka má dve tie pásy vzadu. No a jedna detail. Každú jednu si dáte taký zrobíte ten hádik, že to jednoducho preťahujete. No a tú spodnú krajinu celkom som nemohol dať do tejto mole diery, lebo ak by som to spravil, tak by som to spojil napevno a už by som nestlačil teraz ten klip. Jak by som ho tam otvoril, hej? A to isté aj tu hore.
vidno, jak to je sklevené, že on je ako keby našitý taký, toto tu malo byť celé posunuté troška ďalej do strany, aby som sa k nemu vedel dostať ľahko, hej. Možno, že keď si to prehodím, tak vidíte, je to zakryté celé. Kľudne centimetr alebo centimetra pol to malo byť smerom sem, aby som si to mohol ľahko rozpojiť. No teraz som to musel nechať tak, že tú jedinú sumku, tú druhú mám, ale tú jednu som vynechal toho posledného hadíka, aby som sa k tomu mohol dostať. Hej. Inakšie celkom v pohode. Mám tu samozrejme zapínanie na velcro, aj na tento, ako sa to volá? Turniketné zapínanie, výborne, ďakujem za pomoc. No mám tu zásobníky z válka. To je dobrá poznámka, že z AS Val zásobníky ti tam vojdu. Z AS Val zásobníky lebo sumky sú na AKčko, nie? Čo treba ale povedať, že som si samozrejme tie zásobníky z AS Val sú trošku krátšie. Keď zoberiem AKčkový zásobník, tak on je troška dlhší. A keď ho strčím dnu, tak parádne trčí, si ho viem. A keď dám válko, tak je troška utopený, hej, že je si ho trošku problém, ale tak rýchlo vyťahnuť, hej, no tak buď tam si strčíte nejakú ponožku dovnútra, alebo niečo, to je jedno. Ďakujem. No a druhá vec, čo som si všimol, tak neviem, či to majú všetky vesty, ale ten stred, ktorý delí zásobníky od seba, tak je na suchom zipse. Áno, to má aj smerš takto. Takže všetko môžete si... Ale si mohol dať 3 namiesto 2. Môžete to vyťahnuť vonku. Ja to mám len v sumkách, kde nosím zásobníky, lebo nenosím vo všetkých. A tam, kde nenosím zásobníky, som to vybral a napríklad tam vojde super plechovka od piva. No a ešte hovorím, že si musím troška zvyknúť. Som si to nejako takto rozložil. Snažil sa aj podľa vzoru tej fotky, čo tam bolo. Že 4 sumky sem. Tu je granát. Tu je na vysielačku. Tu je tiež niečo malé, ďalší granát. Tu je na, myslím, že fľašku s vodou. Potom je tu jedna taká univerzálna, ktorá má jeden... Suchárka, no? Myslím, že tuším tam je... Otoč sa ešte? Hore? Ešte hore, nie posieť? To bolo to menšie dve. Keď to otvoríš, tak tam sa vlastne to dá. Áno, to je klasika, tak ako v suchárke, toto sa to sťahuje. Počkaj. Pozerám, či sa tu nedá dať aj pod turnkryt, ale nie. Aha, tu sa to dá dať. Tu sa rozlepí suchý zips, neviem to s jednou rukou zrobiť a tam si ešte viete niečo dať a 0,3 to ukáže. Čo sa tam dáva? Mapa, treba z tabletky na pitie, hocičo, šanti gumky. Hej. Ešte mu zapni. Čiže klasika, tak ako na smerši. Čiže to je 7 litrová tá sumka, takže. Čakaj. Toto je kovové. Hej. A to je značka SSO? Dáme dole, hej. Sa môžem pozrieť, ako vyzerá znútra. Ako sa v nej cítiš? Cítim sa v nej takto. Keďže teraz je vonku chladnejšie a sme troška navlekaní pod tým, tak som sa cítil taký troška viac zovretý. Ale ináč veľmi dobre. Hej. Je oproti tej veste, ktorú som mal predtým, tak je trošku kratšia, tým pádom ju mám trošku vyššie na páse. Hej. No a pozrieme sem. Tak tu máme, tu na... Som sa dozvedel, lebo azbuku nepoznám, to je napísané, že vraj granátometčík. Hej, no tak som granátometčík, no už čo teraz, hej. Aj tento pás sa mi páči, riadi toto, keď si dáte na seba, tak vás to pekne obopne. Túto šírku, tu sa dá nastavať šírka, to ešte musím sa doma s tým trošku pohrať, že by to nebolo také, samozrejme aj dĺžka. Dĺžka tých, jak to nazvať, popruhu, alebo zavesov. No. A však potom tiež uvedia ľudia cez deň, keď to budeš mať, lebo teraz trošku nestíham zaostrovať. Takže
200, no a ešte, čo? 200 už asi nič. Áno, máme ešte 200 niečo. Keď mi z tej suchárky zadu vyberieš tie dva Hej, sumky na budov. somky, no. Aspoň možno niekto s tým má skúsenosti a ti poradí, že či to je. Ináč, tuto má ešte miesto na hydropak. Si to odlepiť a tomu vojde. Ten klasický neviem koľko je, 2,5 litrový. Ešte ja som chcel ľudia, keď náhodou viete, kde sa dajú zohnať tieto fajné gumky, tam mi dajte vedieť do komentára. No, takto. Nakúpil by som aj 30. 200 boli aj tieto také dve sumky na tie granáty, ktoré sa dávajú pod hlaveň. No a čomu ja nerozumiem, alebo možno, že sa stala chyba niekde v obchode, alebo niekde na ruskej strane, keď to ešte balili, že prišli si, všimnete, že sú aj tie pásy na sumky a sú obidve rovnaké. Hej, že na fotkách sú zrobené tak, že keď si to zavesíme, hej, miesto tejto maličkej, tak si tu zavesím jednu, hej, z vrchu, zavesím druhú a tu sa dávajú tu a som si myslel, že to sa bude dávať tu na, hej, že sú ako keby zrkadlové a pritom sú obidve ako keby z tej a z tej strany. Možno, že to je kvôli rukám, neviem, napíšte, na fotkách to bolo tak, že boli obidve takto od stredu sa otvárali, hej. Neviem, prečo to je tak. Uvidíme. No, a ešte tu máme svetlo, ktoré bolo v tej objednávke takisto. No, jasné. Tak, no a svetlo má keby dve tlačidlá, jedno hore, jedno dole. Tu má taký univerzálny klip, hej, ktorý si buď si to zavesíte tak nejako na niekde sem proste, hej, na mole, alebo je tu, keď tu vidíte túto dierku s drážkou, tak pri tom svetle bol pribalený ešte taký malý klip, ktorý sa šrubuje niekde hore na prilbu. Asi to jednoducho zastrčíte a môžete vo všetkých smeroch, hej. Aj takto točiť na tom klipe, aj takto potom, hej. Je tu jedna baterka, tužková. No a keď to Neskúšal zapneme... si, ako dlho to vydrží? Alebo majú napísané, že koľko by malo? Nie, neskúšal som ešte. Bol tam v krabičke, bol tam papierik v azbuke a nechcelo sa mi to lúštiť vôbec, takže aj som to nechal tak. Takže máme tu biele svetlo, zapíname stále týmto spodným tlačidlom, alebo vrchným, keď vlastne ofotíte tomuto zavitu. Zapnem, vypnem, hej. Podržaním tohto tlačidla držím a zvyšujem intenzitu, má to celkovo 4 stupne. Stále po vypnutí a zapnutí mi to zapne do toho najnižšieho stupňa, hej. Takže vypnem, zapnem, držím, 4 stupne to má. A týmto horným tlačidlom prepínam medzi režimami, to znamená, že biele svetlo, červené svetlo. Skôr tam dáš takto. Ešte raz. Takže biele svetlo, červené svetlo, zelené a modré. No a samozrejme každé jedno z nich, aj tie modré, ktoré sú, tak pri všetkých si viem prepínať aj 3 intenzity, hej? Aj intenzity, hej, tých svetiel, hej. Každé jedno. A blikanie? Aj to. Tak, no a podržaním tohto horného podržím, tak mi to bude blikať, hej. No, frekvenciu to má takú, akú má, nedá sa meniť. A vedia blikať všetky ostatné farby, hej. Takže vedia blikať aj, no, zapnem to. Vedia blikať aj na červeno a všetky ostatné, hej. Tak. No, takže videl som už aj iné recenzie na internete a si tu pochvaľovali to svetielko celkovo, keď to zapneme teraz v noci a zasvietím. Skúsime niekde, alebo... No skús to, ale neviem, či to bude vôbec vidno.
hej, tak No, trošku vidno. Bližšie k nám. stožiar. Nie, to nedám. Ne, to asi nebude. Na tých 40 metrov to zasvieti, takže myslím, že to je úplne v pohode. Na takúto maličko srandu. Zasvieti to, ale technika to nezachytí. Moja. Hej. No, takto na blízko to je. No, to, tu vidno, čo svietíš. Hej. No, to ešte ukáž tu na... Ešte dá, čo si dal? No, ja si myslím, že všetko, že tú vestu skôr by trebalo porozprávať asi cez deň, že by bolo vidno viacej detailov. Tá hlavná správa je tá, že konečne ju mám. Som sa bál, že nepríde vôbec, že sa to niekde stráti po ceste lebo platil som vopred a človek ma už obaví, hej, keď to meška trošku. Ale nakoniec to došlo, takže som spokojný, konečne mám bez toho. Konečne je mole, hej, že si to môžem pokladať tak, ako chcem. Hej. Tu som ešte spomínal, že buď tu hore, buď miesto týchto dvoch sumiek by som ich dal preč a tam by šlo úzdro na pištoľ, alebo potom neviem. Čas ukáže. Čas ukáže, ja všetko. No. Nazdar. Ja len v krátkosti a v rýchlosti chcel by som poďakovať dotyčnému pánovi, od ktorého som kupoval sučko, čiže AKS 74U. Bolo to z inzerátu z Bazošu, som takúto formou, možno naše video nájde, tak aby vedel, že A03 z týmu Psi kúpila jeho sučko, keďže sa mi bohužiaľ e-mail stratil, nemal som mu dať ako vedieť, že strán došiel v poriadku, celkovo balíček som bol maximálne spokojný a že bol ako veľmi charakterný a správny, ako sme spolu komunikovali cez e-mail, takže len toľko poďakovať a ukázať, že ako dopadlo po mojej prestavbe asi. Takže asi takto. Show us. No. Teraz vyzerá asi takto. Upravilo sa skoro všetko a dalo sa to dokopy. Som maximálne spokojný. To, čo písal v inzeráte, to, čo sme si písali v e-maili, bola všetko pravda. Takže nemôžem nič vytknúť. Ja som s tým rátol, aj keď bolo niečo iné, ako bolo písané, takže si to urobím. Tak ako na každom projekte a každej zbrani. Takže asi toľko. Otoč ešte z hora, prosím ťa. Tú hviezdičku si tam ty dal? Nabojnica musí byť. Klasika. Takže asi takto. Takže ďakujem veľmi pekne, ja som takouto formou, možno, že niekedy naše video nájdete, budem možno, že cítiť, že ste si to pozreli a že ja som takto som mohol vedieť, takže za seba ďakujem aj za zbraň. Čaute. Čau. Zakričte čau. Čau.